sa nedokážeš ani sám zabiť. Kam si čumel, keď si sa hodil rovno na mňa? Prepáčte, je mi to veľmi ľúto. Na budúce si nájdi miesto, kde nik nie je, ty idiot. Keď si spravil zo mňa kripla. Možno vám zachránil život. Ste vy? Lebo mám vidiny. Somar, čo mi vbehol do cesty, kvôli ktorému sa mi všetko toto stalo. Ten somár vám tiež možno zachránil život. Mám tu výsledky biopsie vášho mozgu. Máte primárnu angitídu centrálneho nervového systému. Veľmi zriedkavé autoimunitné ochorenie, ktoré spôsobuje, že sa vám v mozgu zapalujú steny ciev. A výsledkom toho je tromboza. Alebo ak chcete, náhla mozgová príhoda. Mŕtvica. Ale nemusíte sa báť, nasadíme vám imunosupresíva a budete v poriadku. Ale ak by sme to neodhalili tak skoro, hrozí vám smrť. To akože, keby mi tento nebol vletel do cesty a ten druhý na mňa skočil, tak... Boli ste v správny čas na správnom mieste, presne tak. Takže, aspoň niečo som dokázal. Zachrániť ľudský život. Keď na budúce skočím, bude sa mi ľahšie umierať. No, tak to hádam nie. Zavoláme psychiatra a skúsime nájsť iné riešenie, ako je smrť. Dobre? A hlavne teraz určite oddychujte.